Čaute, s vami Drix a v tomto videu hráme Bloxtube. No takže som sa sem už pripojil a aké dám meno, asi Drix. A vytvorím si YouTube kanál. Ako môžete vidieť, tak ja som v hre a zoberiem si nejaký bonus a asi mám ísť do tohto domu. Kvečko, mečko sem, aha, a tu mám nejaký počítač. Tak rovno si ho dám sem, nie. Ja najprv potrebujem toto. Place item. Rovno si dám sem. Rovno si sem dám ešte stoličku, no nevypadá moc ako gaming stolička. Place item. Asi si ho dám na stôl. Tam to iba ide. Monitor. Tak to čo je aký starý. Ale nevadí. Exit. Asi máme, áno, use computer. Dobre, už sa niečo tu načítalo. A zatiaľ netuším, ako to tu mám, čo s týmto tu robiť. A? Game shop. Koľko mám? Keď si kúpim možno na začiatok túto hru. Ja už mám aj túto, no tak som zbytočne kúpil. Som pochopil, že jak tu mám ísť to robiť. Takže make video name. Neviem, dám, že playing game. Select game. Dám si túto a record. Aha, ja to mám nejaký odpočet, tak dočkám. Dobre, mám ho natočené. Dám upload. Dobre, už to vidím, ak sa mi to uploaduje. Počkám chvíľku. Už ho mám uploadnuté a ukazuje mi tu views, ale peniaze mi to neukazuje. A? Finish video. No, tak to som moc veľa nezarobil. Dobre, tak idem dať znovu make video. Idem, neviem, na túto hru. A video name dám to isté. Record. Dobre, ak sa mi to načíta, tak sa ozvem. Mám natočené to video, znovu idem uploadnúť. Počkám, kým sa mi to uploadne. A potom si možno pôjdem aj kúpiť lepší počítač, alebo neviem čo dá kúpiť v tejto hre. Dobre, máme to upload. Aha, tak tu je oveľa viac views. Dobre, tak toto sa oveľa viac to video oplatilo a stále, no ale moc som nezarobil z toho, $2. Dobre, idem si skúsiť kúpiť lepší počítač asi. No dobre, tak našiel som už, že sa dá kúpiť tieto vecičky. A idem si kúpiť lepší počítač, tak ja mám očividne tento asi. A ako mám zistiť, že koľko stojí ten lepší, neviem k tomuto typkovi. A tuto vidím. 3000, tak na to moc nemám. Na monitor, ani na to nemám. Na mikrofón. Fú, ani na to nemám. Tak to asi nič. Takže by som ešte mal zarábať a rozmýšľam, že si kúpim tú najlepšiu hru a skúsim natočiť tú. Som doma a idem skúsiť kúpiť tú najlepšiu hru. Dúfam, že tá už zarobí oveľa viac. Dobre, tak rýchlo na to dám timelapse, ak tu zarábam si a tak.
to zariadil už. Select what, ukáž, no tak to idem, Begin cooking, to nie klikať. Dobre. Už chápem tomu. Dobre, zrobil som to jedlo, video name, cooking, food, upload video. Aha, eat. Táto séria bude mať aj viac častí, lebo pochopil som, že na jednu časť sa to akože nedá dohrať. Toto je tak na 20 častí možno. Takže to bude na veľa častí, ale budú vychádzať aj iné videá z iných hier, nielen z Robloxu. Som sa vyspal. Finish video, zarobíme tu, že $1. Ale idem ešte sem. Dať nejaké video. Dám to o tomto. Robbers and Cops. Dáme rekord. To uploadujem rýchlo. Zarobilo mi to, že $2, to je úplne že hrozné. Že jak málo to zarába. Takže skúsim dať asi nejakú inú hru, napríklad túto. Poviem to, že Trix. A idem to natočiť. Uploadujem to a počkám, keď sa mi to uploaduje. Dobre, uploadol som to a ono to akože má oveľa viac views. Možno dá, no nedá to 1000, ale zarobilo mi to aj tak menej. Ale nevadí. Make video a skúsim toto. Neviem, či to moc zarobí, ale ja si myslím, že nie. Dobre, uploadím to znovu a počkám, keď sa mi to uploadne. Dobre, uploadil som to a toto že hrozne zarába. No, akože nie zarába, ale málo views to má. Dobre, idem dať ďalšie video, dám znovu toto. Pomenujem to Drix. Je to jedno. A znovu uploadnem a počkám. Mám to uploadnuté, má to že 50 views, to je extrémne málo oproti minulému videu. Ale tie videá zarábajú strašne málo, ja to nechápem, prečo tak je v tejto hre, ale toto bude asi všetko. Bolo to moje prvé video zatiaľ. Dobre, neviem, že prečo tak málo zarába tie videa, ale toto bude asi všetko z tohto videa. Bolo to moje prvé a nebolo moc dobré, uznávam. Ale toto bude všetko, tak čau, že s vami bol Drix.